nejakým právnikom je snáď jasné. 60% my sme prehrali a 40% čau panky. Hej, jak sa hovorí. Ale toto my nechceme. My chceme spätne vrátiť všetky peniaze a odvody, ktoré sme mali do 89. roku, ktoré nám vyplývajú zo zákona na základe tohto paragrafu. Sú nám povinní nám to vrátiť. To znamená, do 89. roku to bude prvé to štartovné, ktoré žiadame o vyplatenie všetkých odvodov, daní a tak ďalej, ktoré boli, hej. Nehovoríme o peniazoch, ktoré boli spoplatňované ako služby. Za služby sa samozrejme platí. Ale to, čo podľa Helsinskej dohody článku 51 nemali sme platiť. To znamená dane, zdravotné, pretože za socializmu sme zdravotné neplatili. Tam sme mali zdravotníctvo zdarma. Jedine, čo sme platili, bolo, myslím, že za recept, koruna, či ako to platili, keď sa dobre pamätám. A nejaké členské známky sme platili do ROH. To bolo celé. Hej, keď sa tak zoberie. Ale žili sme kľudným, bezstresovým životom na dôstojnej úrovni. A toto musíme vrátiť späť. Nehovorím, že vráti späť komunizmus, nehovorím, že vráti späť tieto diktatúrske procesy, ale nie, žiť slobodným životom a konečne musí ľud pochopiť, že ich moc je v rukách. Celá moc tohto nášho štátu je v našich rukách. A keď si vytvoríme ten ľudový parlament, nie politici, že nás budú zabezpečovať a rozprávať, že my to za vás vybojeme, nie. Vytvoriť si ľudový parlament, všetky tieto mozgové kapacity dať dohromady, vytvoria sa orgány kontrolné na tento ľudový parlament a jednoducho každý jeden, ktorý tam pôjde do toho ľudového parlamentu, podpíše trestnoprávnu a majetkoprávnu zodpovednosť. Nemáme čo riešiť. Chceš pracovať pre národ? Nie je problém. Budeš platený? Áno, budeš platený perfektne. Až 30 000, tak 30 000 korún dostaneš. 50 000, 50 000. Ale vieme a môžeme sa spoliehať na teba, že neokašleš a nepodrazíš Československo, nepodrazíš tento národ. Toto nám tu treba. Zodpovedných, spoľahlivých ľudí, ktorí jednoducho budú viesť tento národ a povedia, no, v prvom rade vaša dohoda z EÚ. Odchod, táta je neplatná, pretože bohužiaľ je neplatná. Nikto z nás im na to mandát nedol, aby korporácia podpisovala za nás nejaké rozhodnutia. Dohoda z NATO je neplatná, odchod, sú to okupantské vojska na našom území, nech sa páči, zbali si svoje rachotiny, harabordy a odchod, po prípade my nabalíme ešte naše rachotiny, si to zoberú, lebo sú v kríze Američania, takže aspoň nejaký šrot budú mať. A zbaviť sa všetkého toho humusu, ktorý nám to je natlačený od 89. roku. Aj tú svoju Coca-Cola, aj toto svoje Pepsi, nech si to berú zo sebou, čo nám ničia, žalúdky nám ničia naše orgány a tak ďalej. Treba brať naozaj do úvahy to, že nám potrebné je vybudovať znovu poľnohospodárstvo, vybudovať znovu školstvo tak, ako bolo. To školstvo musí naozaj byť na takej špičkovej úrovni, ako sme ho mali za socializmu. Veď keď nám sa chodili z tretích krajín, ešte aj z Japonska, z Afganistanu a dneska špičkoví doktori sa u nás stále vychovali na týchto školách. O čom sa tu my vlastne bavíme, o čom, aké oni nám ide rozkazovať nejaký, nechcem povedať, kto, minister školstva. Hej? Krajčír. Nejaký krajčír. Slušne ho nazvime krajčír. Hej? Takže naozaj je najvyšší čas byť a chovať sa ako suverénny Čechoslovák, ako živý človek. Toto my musíme teraz ukázať tvárou v tvár. Mňa neponížiš, mňa neurazíš a ja tvoje zákony vieš, kde mám. Úplne. Môj zlatý, toto je moja zem, moja pôda a toto tu, títo ľudia sú moja rodina. A jednoducho neponížim sa pred tebou, nepokladnem a nebudem robiť nejakého otroka nejakej americkej korporácie. Konec. Toto my musíme dokázať. Toto my musíme všetko zastaviť a ukázať celému národu, že prestaň sa hrbiť, prestaň sa báť, prečo sa bojíš, prečo si dávaš tú handru na ústa. Nie si o tom. Dole to dá. Máš svoje práva. Tvoj život je cennejší ako táto korporácia. A pokiaľ to teraz neurobíme, potom čo necháme deťom? Aký odkaz? To, že sa nebudú vedieť pozbierať z toho všetkého. Veď my sme už doslova na takej hranici, že máme čo robiť, aby sme to dali dokopy. A naozaj sme už za hodinu 12, tu už sme fakt na takej hranici, že je čo makať, je čo makať na tom, aby sme to dobehli celé, aby sme to fakt dali na tú správnu mieru. Našťastie je to, že sa všetci spájame a naozaj nám sa to darí všetkým.
A som rád za vás všetkých, že ste tu a že sa to presúva po celom Československu. A už neviem, čo mám povedať. Dobre. takže toľko to. Dáme si chvíľku pauzu. Môžem požiadať? Urobíme to takto, priatelia. Ja teraz skončím, ja som teraz dobehol tú svoju fajčiarsku, dajme. No dobre, tak dajme fajčiarsku.